Takže na zdraví zdraví ľudia, to je Sokolec a teraz vyrobíme ďalšie video Command & Conquer Twins Wrath, expanzia na oficiálnu Tiberium Wars a hráme mod Global Conquest. Musíme získať v podstate celý svet. Dúfam, že si toto užijete, vyrobíme ďalšie diely. Minulý diel som hral za GDI, teraz budeme hrať za Node a potom budeme hrať za Screen. Budeme byť postupný za Easyčko, potom pôjdeme na AI Personality, pôjdeme najprv na Balanced. Všetko prejdeme cez Easyčko, Screen, Nota a GDI a tak. Potom dáme zase Easy, ale pôjdeme na ďalšie Rusher. Zase Easy, potom Turtle, Gorilla a Steamroller. Však pochopíte, keď to robíme ďalšie videa. Takže teraz ideme na za Nota a dúfam, že si to užijete. Nebudem rozprávať. Mám počúchať, aby ste si to užili, iba som mojich svrkán. Dobre, čaute. Ešte jedna taká vec, tu máte všetko, čo potrebujete, aby ste vedeli, že čo máte robiť na alternatívnu výhru. Čo musí všetky tieto... proste čo všetci títo musia urobiť. Iba tak si toto pauzujte a prečítajte si to. Nech viete, že čo majú robiť. V popisku to načítajte a prečítajte si to. Čaute. Constructing strike force. Upgrading base defenses. Constructing strike force. Strike force moving out. Tactical AI engaged. Tactical AI defeated. Initiating base construction. Upgrading base defenses. Training. Training. Building. Fighters, arm up! Let's go down on a raid! Down with GDI! They won't keep arm up! Construction complete.
building. Let's go on a raid. Militia! No stopping. Fighters arm up! On hold. Canceled. Rise up! Hold your weapons high! Militia! This way! Construction complete. We've got the rockets. Let's go on a raid. Who are we firing at next? On hold. Canceled. We've got the rockets. Sighted. Ready to go. Over there. We've got the rockets. The Scorpion's ready. Let's get out there. Unit under attack. You will not be overpowered!